Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz, mám 5 životov, 13 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aká česká hudobná skupina? Burlaci, Pohoda. Žeby, Kabát, alebo Činasky. Kabát. Kabát, Burlaci, Pohoda. Doplňte číslo. 3, 5, 7, nepárne čísla sú tam. Burlaci, Kabát. Pohoda. 6x3, 18, jednotka. AMD, hardwareová spoločnosť. Palackého. 1573 by som dal. Áno, 1573. Nagano, Linka, Renesancia. Vymeníme otázku. 13 rokov mala, keď začala druhá svetová vojna. Havajské ostrovy nepatrí tam. Tuvalu. Z Českej republiky nepochádza vláda, to je Rusy, Fiat Taliansko. Jedna, štyri, dve, tri. Takže, to znamená, že tam budú dve žlté, dve modré a žltá modrá dá dokopy zelenú. Len ako to bude očíslované. 1, 2, 3, že by bola táto. Tak do kolečka, že by to šlo. Tak potom by to bola táto štvorka. Vyskúšame. Áno. Sčítam dokopy 3. Odčítam 1, 3x1, čítam dokopy 7, 8, krát 0 je 0. Fahrenheit napísal Bradbury, 451. Hannibal Grimm sa dostal, nebol redaktorom Českých novín. Trojcípa hviezda je Mercedes. Až Karlovarský. 98. vyhral olympijské hry. Nosím drevo do lesa, robí zbytočnú prácu. Česká značka traktorov Zetor. 6. júla 1415 bol upálený hus. 6. júla. Tedy majú v Čechách sviatok. Yukon, bielý koň. Pobaltské štáty, neleží tam Ukrajina. SPD, Tomio Okamura. No, to si treba písať. Takže jednotka je zľava doprava, ten pásik dvojka, keď to otočím zprava doľava, trojka je zprava doľava. Štvorka, keď to otočím zprava doľava, takže idem hľadať, ktorý pôjde doľava. Peťka, keď to otočím je tiež, takže 1-6 to vyzerá byť. Dobre. Ionka Zorku, Francúzsko. Vychádza to 2, 4, 8, to je 5, dokonca 64,
74 krát 3, to je 2, 2 na 6, to sú 2, to sú 3, 2 na 6 a 3. Zatiaľ to máme 2 na 4, 2 na 4, má to byť 2 na 6, takže 4, 4 by tam mala byť. Namiesto otáznika, ako to je, keď to dáme, jednoduché sčítanie. Tu a v strede, v rohu a v strede. Dvojka. Českému kráľovi otec vlasti Karol IV. List Vavrinu, to je bobkový list. Dorota Máchalová. Dorota Máchalová. Šerty nejsou žerty. Šerty nejsou žerty. Dorota Máchalová. Liberia. To by malo byť toto C-čko. To chce kam? Pomôžme mu tam. Karlov most je v Prahe. Mája, včielka Mája a Vilko. Jeden, dva, štyri by som dal. Molière. Sluha dvoch pánov nie je. Tak ideme na sko na pazory. Peťku vyhadzujeme. Ideme na zobák, vyhadzujeme jednotku. Zostáva 2, 3, 4, 6. Aj toto môžeme vyhodiť. Zostáva 2, 4, 6. 2, 4, 6, tu je to príliš malé, zostáva 2, 6. Počet 2, 4, 6, 2, 4, 2, 4, 6 je rovnaké, tu je veľká diera, takže 6. 2000 Sydney. Marionota je typ babky. Okinawa, Japonsko, 1995. O 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Z Argentíny je Messi. Leden, sú tam mesiace. V českom kalendári. Hlavným mestom nie je Bombaj. Hladové kráľovstvo neviem. O 10, o 28. Že by to bol trojnásobok minus 2, trojnásobok minus 4, trojnásobok minus 6, trojnásobok minus 8. Trojnásobok minus 10. 370 krát 3 minus 10. 3 krát 0 je 0, 7 krát je 21, 3 krát je 9, 1110 minus 100, 1010. Je to také niečo? 1110 minus 100 je 1010. 7 krát 21, 11, niečo som dobral. Meníme otázku. Labradorské more medzi Kanadou a Grónskom. Tam by to malo byť Labradorské. Labradorské, tam má to láka. Tour de France, to je cestná cyklistika. Čierny obrys, takže nebude to dvojka, nebude to trojka. Ani štvorka, zostáva 1, 3, 5. Tu je taká, zostáva 3, 5. A z toho 1, 2, 3, 2, 3. Trojka. Dobre, musím končiť.